Od tragickej stredy boli moje verejné vystúpenia vecné s úmyslom nevyhrocovať napätú situáciu na Slovensku, hoci aj mňa atentát na Roberta Fica silno osobne zasiahol. Po dnešnej tlačovej konferencii Olano som však pochopil, že príčiny, ktoré k tomuto napätiu dlhodobo viedli, tak skoro nepomínu. Dnes sme v priamom prenose videli, prečo je Slovensko rozdelenou a krvácajúcou krajinou odstúpenie ministra vnútra Šuta Štoka, ktorý aj Robertovi Ficovi garantoval bezpečnosť, ale zabezpečil mu atentát na ulici, nezabezpečil to, čo ľuďom slúbil, odstúpil zo svojej funkcie. Iba vtedy budem mať pocit, že to myslia úprimne a nebude z babelo teraz trkať hlavu do piesku. To je doslova podľa mňa prejav toho, že on vlastne tým premiérom pohrda. Najmä hovoríme o návrhu na de facto totalitu vo verejnoprávnych médiách a v RTVS. Argumenty zo strán opozície sú len v prospech verejnoprávnosti, v prospech zachovania demokracie a v prospech alebo proti tomu, aby sa na Slovensku zaviedla nová totalita. Dovolte mi k tomu, prosím, tri poznámky. Igor Matovič a Olano sa týmto definitívne vylúčili zo spoločnosti ľudí, ktorí zdieľajú elementárne hodnoty demokracie, a mierového spolunažívania celého národa. Ak sa na niečom politici po atentáte v zásade zhodli, bolo to presvedčenie, že by sa nemal zneužívať na stranickú propagandu, nemali by pokračovať verejné lži, burcovanie k nenávisti a rozdeľovanie ľudí kvôli ich názoru. Igor Matovič ponúkol presný opak. Klámstva, zlo a pokračovanie rozvratu. Od tejto chvíle je pre mňa osobne. Oľano, extrémistická skupina ľudí, s ktorými sa ako politik nemám už nikdy o ničom baviť. Druhá poznámka je k slovenským médiám. Po vražde Jana Kuciaka mnohé z nich urobili neslychaný krok, keď v krízovej situácii odmietli informovať o postojoch vtedajšieho premiéra, lebo vraj príliš konšpiruje. Dnes priamom prenose odvysielali Matovičovú tlačovku, na ktorej tvrdil, že ja ako minister vnútra som zabezpečil Robertovi Ficovi atentát na ulici. A namiesto toho, aby po týchto slovách novinári vypli svoje kamery a otočili sa na pete, veselo s Matovičom debatovali a kladli mu doplňujúce otázky. Prosím, médiá, už sa pre Boha tiež spamätajte. Pochopte, že atentát na predsedu vlády je priamým útokom na slovenskú demokraciu, ktorú je aj vašou povinnosťou chrániť. A na záver to kľúčové. Dôvodom nenávisti a napätia v slovenskej spoločnosti nie sú žiadne zmeny na špeciálnej prokuratúre, žiadne zmeny v trestnom zákone, žiadne zmeny v RTVS. Dôvodom je to, čo z nich vyrobili mnohí politici a vy, mnohé médiá. Kvôli zmenám ktoré by im pred pár rokmi pomaly nestáli za pozornosť, dnes organizujú masové protesty, ohovárajú Slovensko v zahraničí a vychádzajú s čiernymi titulnými stránkami. Nahodzujú atmosféru, že demokratická Slovenská republika je nejakou banánovou krajinou, ktorá smeruje do politického pekla a túto cestu treba za každú cenu zastaviť. Opakujem, za každú cenu. Niekoľko mesiacov tu atentátnik od mnohých politikov i médií počúval, aká katastrofa sa na Slovensku deje a rozhodol sa, že ju zastaví sám. Výstrelili do tela predsedu demokratickej a legitímnej vlády. Dnes tu celá krajina počula od Igora Matoviča a Orano ďalšie nenávisné reči o únose štátu, novej totalite a si atentáte na spravodlivosti RTVS. Preto sa pýtam úplne otvorene, čo je skutočným cieľom tohto konania. Ďalšia tragédia? Vážení spolupčania, prosím teraz najmä vás. Ak aj niektorí politici a novinári nie sú schopní prestať s konaním, ktoré nás priviedlo k tragédii, nenechajte sa tým prosím vyprovokovať. V hre je totiž oveľa viac ako akékoľvek politické strany či média. V hre je totiž naša spoločná budúcnosť, naše spoločné bezpečie a naše mierové spolunažívanie nie len so svetom, ale aj s nami samými. Nenechajme si Slovensko rozvrátiť. História by nám to totiž nikdy neodpustila.